Dušan Rapoš patrí medzi komerčne najúspešnejších československých režisérov. Kultúrnej verejnosti je známy predovšetkým ako režisér a scenárista divácky obľúbených filmov Fontána pre Zuzanu. V najbližšom čase sa bude Dušan Rapoš o divácku priazeň uchádzať so svojou opernou baletnou drámou Pietro e Lucia, ktorú napísal a skomponoval na motívy slávnej protivojnovej novely francúzskeho spisovateľa Romana Rolanda. V princípe je to o tom, že človek musí zaujať. Je to proste musí zaujať. Ako žiaľ Bohu, že ja to robím fakt 30 rokov a viem, že niečím som zaujal, niečím nie. A čím som nezaujal, no tak mal som smolu. Ako ja teraz robím operu, ktorá bude v strede. Je to full circle. A viem, že už a všetci promotori prídu do Prahy, lebo oni nezaujímajú, aký Roman Roland už ich zaujíma, jak to robí operu v strede. Že budú všetci diváci okolo, ako je to v Las Vegas pri boxe. Ja mám orchestra v strede. S tým Marčanom Rotom, s tým dirigentom od Bočeleho. On bude v strede normálne takto a bude hrať a celý deň bude okolo. Taká úplná bláznivosť, pošahanosť totálna. A ešte tam budú farby, všetci budú a všetci sú, tým pádom nechodí sa do šatne. Všetci budú na scéne celú operu. Všetci budú maskovať, sami herci, tanečníci prezliekať, natierať farbami a také úplne blbosti. No ale vieme, že a potom tam budú ulice Paríža, bude tam croissanky, ako cappuccino sa dávať počas tohto víno. No pretože ako tí ľudia chcú mať príjemný večer. Nechcú sedieť ako debili, že no čo to je tá opera, aká opera? Čo to je? Opera bola vždy v Taliansku ľudové umenie. Preto boli pôvodné talianské opery melodické. Aby si ich mohol hociktorý holič, barbier spievať, keď holí zákazníka, aby ho hneď neřízl po ránu. No dobre, tak poďme na to. Režisér Dušan Rapoš sa narodil v Moravanoch, nedaleko Michaloviec. Ako štvorročný sa s rodičmi presťahoval do Bratislavy, no naďalej sa cíti byť šaleným výhodňarom. Dušan Rapoš študoval na katedre žurnalistiky, no v poslednom ročníku sa rozhodol pre štúdium filmovej réžie na bratislavskej VŠMU. V tom čase však boli podmienky pre štart začínajúceho režiséra oveľa priaznivejšie. Ja som neskutočne šťastná generácia, Martinka. Ja som generácia, ktorej ešte jej bláznivé fantázie platil štát. Toto nie je nejaké geriatrické spomínanie na zlaté časy bolševickej vlády, Bože chráň, no to treba vnímať tú históriu vždy s tým nadhľadom. Tí ľudia musia mať nejakú perspektívu, nemôžu žiť stále v napätí a potom sa všetci nenávidia ako psi a ľudia, ktorí by normálne pili spolu kávu a boli priatelia, tak si vlastne závidia, že ten jeden má prácu a má toho ministra kamaráta, ten ho nemá a ten má strika v nejakej veľkej fabrike chemickej, ten nemá. Vidím to na škole a preto aj na škole nemôžete učiť, že jedno dieťa proste má strika, druhé nemá, ten jeden končí filmom, druhý končí scenárom, však kde to všetko nepreboha. To musí mať každý právo, každý sveté právo, každý mladý človek v tejto krajine absolvovať film. Keď robím režiu alebo robím nejakú kameru, tak musím absolvovať filmom, dielom. Teraz tí mladí ľudia však chodia mi sem do agentúry, však nemajú na školský film. Však nemajú peniaze na materiál, na veci, na strižňu, však to je mladý, talentovaný, však vždy. Tu Slovensko je známe tým, že to je neuveriteľne napriek tým problémom, ale jaheň úžasných ako talentov v každej oblasti, ako nielen v umení samozrejme. A preto, keď sme mali nejakí blbci, tak ma to netrápi. Tak blbec je blbec, ale toto je nesmierne talentovaný národ. Bez fráz. Je. A môže zodpovedne povedať, to je strašne šikovných ľudí. A to, že ako sa na nich kašle, to je hriech. Obrovský hriech. A história to raz ukáže. Rok po jeho vynikajúcom hranom debute Falošný princ mal v roku 1985 premiéru film Fontána pre Zuzanu. Vďaka nesmrteľnej téme lásky, dospievania, ale aj skladbám Vaša Patejdla sa rozprúdilo fontánové šialenstvo, ktoré si vyžiadalo ďalšie dve pokračovania, ako aj muzikálovú podobu. Niekedy proste bol nejaký ten konkrétny ideologický tajomník, súdruh Janko Bakvička, a ten proste, viem, nám zakázal Fontánu jedničku kvôli tým motorkám, čo tam Grigoronej beha. A za tým som musel ísť. A moja kamoška, herečka práve Eva Chalupová, ktorú tiež ste točili, tá ma raz zobrala, zavolala mi v noci asi o 12:30, poď sem, všetci sú opití, skúsime to vybaviť dneska. Tak som tam vtrhol tiež nejakou fľašou, s tým dotyčným ideologickým tajomníkom, som si potýkal, za pol hodinku sme sa zrúbali ako svine samozrejme a potom nad ránom o 5:00 on volal na kolibu, no tu nám je to súdruh vysvetlil, že tie motorky to sú tie kapitalistické motorky, také tí zlí a že ten náš dobrý chlapec Olino, ten zväzák chodí na tom mopede. Tak a ráno šlo 47 kopií do Československa tedy, do kín a za 10 dní to malo. Keďže ten národ bol nabudený samozrejme, to tomu pomohlo, to bola tá skrytá reklama
Tom sme vlastne dávali toho mopeda milióntemu divákovi. A fakt zásadne. Režisérske pokyny Dušana Rapoša nasledovalo mnoho významných hercov. Za všetkých spomeniem bravúrneho Mariana Zednikoviča vo filme Utekajme u Žide, Maroša Kramára ako drogového dílera z filmu Suzan, či gruzinskú herečku Annu Guri v jeho ostatnom filme Cinka panna. A ako by sa charakterizoval on sám? Taký trošku potrhlý, určite. Som taký potrhlák. Niekedy ma to až tak strašne baví, že pôsobím ako blázon určite. Mám rád svoje štáby, čo sa mi vracia tak, že keď im potom zavolám, dajme to aj v noci o 1:00, tak väčšina tých ľudí ide znova pracovať aj v noci o 1:00, takže ono sa to človeku potom po rokoch vráti pozitívne. Vážim si herca pred kamerou, keď robím hraný film. A čo je druhá vec, keď sú také kritické situácie, tak pokiaľ sa dá, tak sa to snažím riešiť humorom a nie nejakým hysterickým krikom a tak. Nic sa tým neurobí. Hoci Rapošové filmy si vždy vedeli získať množstvo divákov, kritici sa k jeho tvorbe stavajú dosť rezervovane. Tvorivý Dušan sa aj napriek tomu púšťa s chlapčenskou energiou a hravosťou do nových projektov. Aká voda ho drží nad vodou? Rodina. Na to ale treba prísť. Na to treba zošetivieť. Na to treba prežiť veľa rokov. A trediť si tú hierarchiu hodnôt v živote, samozrejme. Človek na to príde v podstate ako normálny človek na to príde úplne logickou cestou. Zistí, že to všetko je strašne pominuteľné a ten vzťah, čo je so ženou, s deťmi a špeciálne s deťmi, ten sa nedá nič nahradiť v podstate. Neexistuje žiadna náhražka za to. Ako úspech v hudbe, vo filme, v umení a v iných oblastiach ľudských, ten sa dá niečím nahradiť. Ten je nahraditeľný a v podstate vieme dokonca bez úspechu žiť. A ťažko sa žije bez rodiny a niekoho, kto je blízky a komu veríš a na koho sa môžeš proste spoľahnúť. Ako romantický rocker, režisér sa Dušan Rapoš podpísal na filme o skupine Elán, Rabaka, na hudobno-poetickom filme Karel Kryl, Kdo jsem, či na televíznom seriáli Slovenský Big Beat. Ako divadelný režisér a skladateľ sa podpísal pod slávnu monodrámu Mária, balet Deti Titaniku či pripravovanú operno-baletnú drámu Pietro e Lucia. Dnes žiaľ 90% času, energie aj invencie minie na zháňanie financií. To na umenie ako všeobecne musí byť dotované štátom. Však ako v podstate sú dotované iné veci. Zdravotníctvo, vzdelanie a tak ďalej. Čo je kultúra? Je proste zdravie tela, ducha, je kultúra fyzická, duchovná. Ako proste ako naozaj, malo by to niečo prirodzené. Tomu ja hovorím kultúrny národ. V tom čase naozaj firmy, tu ešte mali v rukách za prvé Slováci, ktorí vedeli, kto to je Patejdl, Rapoš, Filan a boli radi, že s nami sú, že s nami dajú kávu a že nám môžu pomôcť nejakým Fontánom, Utekajem, Suzan, s nejakým filmom slovenským našim. Teraz ja tu chodím po firmách, ktoré len formálne sú tam riaditelia Slováci a všetko to vlastne samozrejme cudzinci. A ten cudzinec, keď má dať, ten dá radšej tomu Talianovi v Taliansku tie peniaze, ako Talianovi, ktorý príde sem robiť do mojej malej slovenskej SROčky. A úplne ho nezaujíma. Ja som zažil tu na situáciu, toho človeka samozrejme nebude menovať, v istej banke, kde v podstate vôbec nevedeli, kto to je Peter Dvorský. Čo je naozaj svetový tenorista, svetový, ale ako proste povedali mi, že až presvedčím Pavarotyho, ktorý ešte majster Luciano žil, tak vtedy mi možno na to niečo dajú. A vypoklonkovali proste ako prašivého psa. O mne nevedeli vôbec, že som robil 27 filmov a donesol 37 zo sveta a podobne. To vôbec, o výtvarníkoch a to absolútne nevedeli nič. To sú ľudia, ktorí ich svetou povinnosťou mať zmluvy zo štátu. Ako podporovať slovenské zdravotníctvo, šport, umenie a tak ďalej. My to neurobíme, pretože tie licencie sa dávajú samozrejme cez obrovské korupčné línie, že to zabíja o peniaze. Tam nie je samozrejme nikdy o tú kultúru. V Čechách to sem tam podržali českí prezidenti alebo štátnici, že donútili tie veľké asociácie bankové sponzorovať tú Českú filharmoniu, Národné divadlo, lebo predsa tí Česi sú v tomto iní. Si nedajú to svoje základné. Tu ako dobre vieš, tu si v podstate za peniaze dáme všetko. A to je škoda. Dušan Rapoš však naďalej vytrvalo stúpa neprajníkom na otlaky. Momentálne pracuje na svojej novej operno-rokovej fantázii o živote Andyho Warhola a dokončuje scenár k slovensko-česko-ruskému filmu Architektka. No a v penzii si chce nájsť čas na napísanie svojej prvej symfónie. Som optimista, musí sa to raz zlomiť. Raz to niekoho naštve. Dúfam, že vás mladých. Ako ja na vás sa hnevám na mladých, lebo
keby som ja mal Koríša po tých 20-25, ja to kopnem strašne. Zbalamotím všetkých iných mladých a tak budem kričať, až sa tie dvere otvoria. Takže ja myslím, že mladí ľudia, výtvarníci, filmári, ale robiť fakt kultúrnu revolúciu v tomto zmysle. Takú, že proste vypýtať si od tých papalášov, vypýtať si tie peniaze na tie svoje fantázie a veci, ktoré mi chcú zmeniť človeka na lepšieho. Však to je o tom umenie. Tak Koríša, to je poctivé, nie? Keď chcem ľudí vylepšiť, chcem z nich urobiť fajn, alebo trošku lepšie subjekty, lepšie bytosti, tak mám právo, aby mi štát na to prispel. Dušan Rapoš má zodpovednosť za stovky ľudí, ktorí s ním spolupracujú a robia to radi, pretože im dodáva kreatívny zápal, veci hovorí vždy na rovinu a ako režisér si dôveruje.